Ja sa s niekým spím tam. Ona sa nechala počuť, že sa do mne dostalo, že Jaro Ivanský na to partia není hlásil na Tára, že bol teda Lubo výborný, že fakt, že 20 strán či koľko napísal. A to tam sa. Nebola tam, Bola tam. Tak potom dojebal informáciu, že akurát. To je dôležité. Takže toto vyšlo. On sa sústredil, predpokladám, na organizovanú skupinu Robo, hlavne o tom teda hovoril. No, keď sme sa rozprávali skutočne, čo je dôležité, tak on povedal jedna, že párne sa nedá obrátiť, tanker sa nedá obrátiť do 180 stupňov, to sme sa aj myslím, že tu nás hodli. V podstate povedal najmä to, že Mako sa z každej strany pchal proste do funkcie. To je to esenciálne, že vždy z 5-6 strán počul meno Mako, až sa začal zaujímať, čo to kurva vlastne je, lebo furt sa pchal. A myslím, že korektne To aj opísal. opísal Nora, opísal Igora a myslím, že potom už Ak sme tu sedeli, akože... Však malo to význam, však nevieš, že bol čas, možno týždeň. malo to význam. Možno pre nás ako dôležitejší, tak ako sme boli aj povedali, pre nás boli dôležitejší, alebo sú dôležitejší prokurátori, vyšetrovateľi, operatívci. Máme tam nové výsluchy, ktoré myslím, že vie použiť v prospech Igora.